No ja som zvedavý. A poďme na to teda. Dneska má ako prvýkrát úplne Kaliho. Netvrdý človek, keď praví, žijeme v pomenom svete. Ľudia sa pýtajú, ale nechcú odpovede, preto mýlia sa. Chceli by nám dať na ruky putá, že naši odsudení v neschopných rukách. Mýlia sa, oni fakt moc mýlia sa. Keď si myslel, že to dovolí, tak hovorí, nevylítame nad hlavami, oni idú nerodne, mýlia sa. Poď, oni fakt moc mýlia sa. My nejdeme v mase, zákony sú klase, radšej na časovým, jak sa stratí v čase. Zase byť na zemi, nechceme si nás. Nehajte si kritiku a nech som jenom hlase. Bez toho zaujíma, že kľudí čo myslí. Zemienci konfekujú, ja počujem listy. Dajú sa na hej, ale ja vidím len iskry. Čo skoro to zistí, že mýlia sa. Mýlia sa, myslia, že faktor že neskočí. Je to obľa to začne, nemýlia sa. Poď, oni fakt moc mýlia sa. Mýlia sa, keď pravia, že z neba spadneme. Ústa si zamkáme a ruky zviažeme. Mýlia sa. Poď, oni fakt moc mýlia sa. OK. Dobre, môžeš tu stopnúť. Ale...